Sa boy. Ja wiem, ale tak rozpuściło serce, że się zlakło. Bo tam spadło te bankusia. Serce zawala policajtów. Nie skazowała na wszystkich policajtów. Tak? Może ze zlaku. Tak się zabał, no. Zaboi. Tak? No, nie minęli. Nie będziemy bać. Bo zaboi dzieciata, gdzie spadnie. Bo się zabawi tam ze śmiechniem, a ja się zlakł, bo tam fukalo. A widzisz, że tam robiło, spadł wankuś. Taki mały wankuś. A ja jestem się zlakł. Ja się myślę, że mi niektórzy ze mnie robi srandu. A tam niekto pil, bo to no. My się boimy. Gdzie się postawi na spanie. A kiedy to była blanka, to mam podejrzał. To ma Jezusa Paliza zachodzą. Se boi, to jest normalne. Ale Bola, keby widziała, że tak to spadnie, mamuciuta by ma zachránila. Jaj. Ej, po takie mamoci. Bo ja som citlivý.
Ale potreboval som sa vyplakať. Viete? Niekedy to stačí. Lebo som sa zľakol. Veľmi. Bál som sa, že čo to je. Ale to nebolo nič. Čo sme sa iba pozerali. Ja som sa na vás pozeral, nie? A potom tam spadlo vankúš. To spadlo iba vankúš. Hej. A tam plačeš, lebo plače, vieš prečo? Lebo ona viem, že neplače. Lebo ja mám srdce, vieš? Nevieš, prečo plačem. Môžem si ešte s vami dať, alebo nie? Môžem, mňa to mrzí, vieš? Bolelo ma srdiečko, vieš prečo? Lebo ja som cítil, že niekto tu je. A tam spadlo vankúš a ja som sa zľakol. A potom tam a tam. Čo to je? Vieš? Ale už je neskoro plakať. Máte pravdu. Tak prepáčte, že som plakal. A ja som sa bál, vieš, že spadnem. Bo ja som išiel von a ja som videl, jak toto sa pohlo. Ja sa bojím, dieťato. Musíte ma pochopiť, ja nie som taký. Už mi volal aj doktor včera. Tak mi vynadal, že koniec. Viete, jak mi vynadal doktor? On hovorí, pán Turtak, to si robíte srandu? Hovorím, čo som mu robil? Hovorí, vy chcete naozaj zomrieť? Hovorím, že nie. Jak je to možné, že ste už neprebrali skoro rok tabletku? Nechcel som.
A prečo? Chcel som to skúsiť, či to pôjde. A ide to. Hovorí, pán Toták, ak nevezmete túto tabletku, ale mi je zle, devčata, ja nemôžem. To je silná tabletka. A hovoríte, Bári, to je veľmi silná tabletka. Ja z nej spím a som unavený, jak omavený. To je na rozbušenie srdca. Keď máš napríklad krče alebo čo. A ja mám silné krče a ja viete čo robím. Ja idem radšej na záchod, sa skrčím a kričím. Ako ja, keď mám krče, ešte kričím. Ale ja keď zoberiem tú tabletku, mne nie je dobré. Ja ju nemôžem. Devčatá, ja nemôžem. Ja neviem prečo. Mne sa točí hlava. Mňa unaví a ja spím. A on tak mi vynadal doktor, Ježišmaria. Ježiš mi povedal, Pátrika, vy chcete zomrieť? A čo? Však vy musíte zobrať tú tabletku.